Dneska sa balím, zajtra idem vlakem do Rakúska, do Lincu a naspátek idem na kole. Kolo už tu je, moment, vám to ukážeme. Jo. Nejaké sú tam zásoby, jedlo, uvidíme, no. 6:20 bude rýchlik, o 10:00 by som mal byť v Linci, takže dúfam, že bude dobre počasíčko, tak to sa bude dobre šlapať, no. Už keď je voľno, sú tie svátky, tak nebudem sedieť doma na prdeli, radšej, vidíte to, kolo pripravené, brašne sú tam vzadu, ešte nejaké oblečenie si zoberiem. Kúpil som si hlavne nejakú pivičko do vlaku, fajne. Takže potom urobím video, jak príjem do Lincu. No tak konečne sme sa pohli niekde, do nejakého kostola, vám ho ukážem, ako to vypadá. Kostelík. No. Či uděláme pár fotek, ale je to trošku krajší. To nechci je prší, ale budem musel ísť ďalej, pretože nechcem zmoknúť. Takže udělám len pár fotek a je to super. Tak, už 15 minút tlačím, jo, nič než len tlačenie. Také kopečky, tam je predo mnou ďalší, takže len tlačím, neviem, ak je hore nejaký lesík, takže asi tam bude, ale to neverím tomu, že by tam bola nejaká rovinka alebo čo takového. Uvidíme. Ale zatím z hora, jak som vyštartoval z Lincu, tak len tu tlačím do kopca. Asi, no, jak som říkal, asi 15 alebo 20 minút. No, mám teraz trošku pauzičku. Pár kilometrov za Lincem. No a dobré kopečky, ty pičo. Šlapalo sa perfektne. Cez les som šel, to som len tlačil do kopca. To bolo tak 16-18 stúpanie. To sa nedalo. Veľké šutre, premočené stalo. To radšej ešte dneska nebude chcať. Ja som na takej zastávke a odpočívam trošku. Zase nám bude asi čakať kopeček. Som si dal nejakú tyčinku proteínovú a dávam banánek a dám si pivo a pojedem.